Ak by sme chceli namiesto PPS signálu na kalibráciu zapojiť aj druhý dipol alebo loop anténu, tak kalibráciu môžeme spraviť aj pomocou známych signálov, ako napríklad DHO38, kde si nastavíme v našom Sampling Rate and Frequency Correction okienku DHO. Samozrejme, momentálne teraz mám v L0 pripojené PPS, čiže ja si to zmením na dipol, ktorý je v pravom kanáli. Dáme si troška rýchlejší zber dát. A za chvíľku sa nám podarí výborne nakalibrovať. Čiže vidíme, zvuková karta nemá presne 192 kHz, ale má 191,968 aj nejaké ďalšie drobné. A takto pri tomto nastavení by sme vedeli použiť oba vstupy zvukovej karty ako anténne vstupy. Čiže buď dve dipol ako zemné elektródy, alebo dva loop systémy, a takisto môžeme používať pri tomto zapojení funkciu Radio Direction Finder, ktorý by nám dokázal napovedať, z ktorého smeru nám signál prichádza. Nie je to úplne presné, lebo potrebovali sme ešte tretiu anténu, ktorá by nám zachytávala elektrické pole, a samotné programovanie by bolo troška zložitejšie. Tak RDF-ko používam len zatiaľ ako také experimentálne, ale samozrejme bude spomenuté aj v dizertačnej práci. A takto nám vlastne prebieha nahrávanie tohto vlastne zaznamenávanie do audiosúboru, ktoré si môžeme potom neskôr doma prehrať a zanalyzovať, či v ňom boli nejaké anomálne záležitosti alebo nie. Takisto si tuto postupne do plotera naťahujeme intenzity jednotlivých pásiem. Ja to znova prepnem na naše PPS. Samozrejme naspäť na kanál L0 a máme. Čiže nejako takto prebieha meranie v teréne. Som momentálne vyložený v aute, keďže troška fúka, a hlavne aj kvôli tomu, aby mi tienilo na obrazovku, aby bolo na nej niečo zrozumiteľne vidno. Čiže laptop, jedno GPS-ko na čas, jedno GPS-ko na PPS signál, zvuková karta, napájanie z powerbanky, transformátor a do neho pripojený zemný dipol. Pekný deň prajem.